A už iba jeden. Skvelé prvé podanie a 3 mečbaly pre Martina Kližana. Navyše 3 po sebe. Neskutočný servis teraz vytiahol slovenský tenista v tej najdôležitejšej chvíli. A obrovská radosť. Takmer 4 hodiny to trvalo, ale Martin Kližan postupuje do finále turnaja v Petrohrade. Neskutočné finále je na konci a my sme extrémne šťastní, že tým mužom, ktorý sa teší a tým mužom, ktorý teraz určite vybuchne radosťou, je Martin Kližan. Veľká gratulácia Martinovi, veľká gratulácia trénerovi Karolovi Kučerovi. Samozrejme, obrovská radosť prichádza na celé Slovensko, dámy a pani. Martin Kližan, neuveriteľne vytrelkocúra turnajovej jednotke Michaelovi Južnému. Pozrite sa, ako populárny Míša v Petrohrade teraz prijíma ovácie, ale treba to povedať, zaslúžene Martin Kližan postupuje do zajtrajšieho finále. Ja to mám. Niečo takéto by sa pýtalo z domácej hudobnej režie. Tell us your secret. Very different question. I don't know secret. I was fighting all match, and I'm sorry for Michael. He's from Russia. That I beat him, but I think I played very, very well today, and I was fighting till the end.